Dobrý deň, moje meno je Andrej Bošány a dneska som si pre vás pripravil novú 308 SV. Nie je to ale obyčajná 308 SV, je to 308 SV plug-in hybrid vo vrcholnej špecifikácii GT. Vrchol ponuky spoznáte hlavne vďaka neprehľadnutelným detailom. Za zmienku určite stoja LED Matrix svetla s zdravým pohľadom, ktoré dokážu vytieniť protiidúcu premávku a tak premeniť nočné cestovanie na zážitok. Svetlám sa pridávajú 18-palcové Kamakura disky, znak Peugeot na prednom blatníku, alebo aj strešné lyžiny vyhotovené v čiernej farbe potrebujúce športový charakter. Interiér vás doslova zabalí do príjemnej atmosféry. Kvalitné spracovanie vyzdujú sedadlá potiahnuté kožou Alcantara, volant z perforovanej kože a hliníkové pedále. A teraz poďme k tomu, čo robí toto konkrétne vozidlo špeciálnym, a tým je plug-in hybridný pohon. Ten sa skladá z preplňovanej benzínovej 1.6 s výkonom 150 konských síl a 81 kW elektromotora. Systémový výkon dokopy činí 132 kW, teda 180 koní. Vozidlo je spárované s 8-stupňovou automatickou prevodovkou. Plug-in hybrid znamená, že vozidlo je možné nabíjať a teda v bežnej premávke po meste cestovať ako s elektromobilom. Dojazd činí na plné nabitie až 59 km, spotreba sa teda odvíja od možnosti nabíjania. Čas nabíjania sa pohybuje medzi 2 hodinami na wallboxe až 7 hodinami z klasickej 220 zásuvky. Napíšte mi prosím do komentára, či si viete predstaviť vlastniť Peugeot 308 plug-in hybrid, alebo radšej preferujete klasické verzie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.